Prečo si si vybrala práve týchto autorov? Ako si sa vlastne k tomu dostala? Celkom určite vieme, že je za tým trochu aj vlastne takéto smerovanie istej časti francúzskej literárnej vedy, ktorá si nie, nebolo to predtým také zrejme, ale ktorá si uvedomuje, a nie je to možno otázka len francúzskej literárnej vedy, ale aj niektorých ďalších západných tých literárnych ved, ktorá si uvedomuje zrazu, že vlastne tá recepcia ich literatúr v iných priestoroch je to, čo ich zaujíma, lebo im to zase vypovedá vlastne o ich autoroch, o ich literatúre. Takže toto by ma zaujímalo asi ako prvá otázka. Teda prečo práve tento výber, čím bol motivovaný, akým spôsobom si sa k nemu dopracovala v tejto podobe, akú si vlastne prezentuješ v knižke. Môžem ti dať slovo? Áno, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, Máške, za úvodné slova. Aj teda vám všetkým ďakujem, že ste prišli na túto prezentáciu. Vidím, že sú tu aj niektorí slovakisti, takže budem mať o to väčšiu trému vlastne, pretože som sa pustila do vôd, ktoré teda až tak som doteraz nepoznala, alebo som sa do nich nepúšťala, alebo na túto cestu som sa nepúšťala. Čiže áno, ako vlastne som sa k tomu dostala, išlo vlastne, áno, zaoberala som sa vždy teda 19. storočím, Maupassantom, potom Zolom, Flaubertom, možno ešte najmenej, ale teda nejak tak môj profesor Povchanič, ktorý teda sa zaoberal 19. storočím, tak on sa skôr venoval tej prvej polovici, áno, pre neho boli skôr tí Stendhal a Balzac, takže nejak tak mi nechával aj ten priestor vždy Maupassantovi, že som mohla robiť aj prednášky samostatného Maupassantovi. No ale stále som sa zaoberala vlastne literatúrou len v zmysle teda francúzskej literárnej histórie a našej literárnej histórie. A recepciou vlastne vôbec nie. Áno, o Maupassantovi som robila doktorskú prácu, práve to bola teda analýza jeho krátkej prózy, noviel, ale vôbec som si nevšimala ten slovenský kontext pri ňom vôbec vlastne. Čiže toto bola úplná novinka teraz v tej práci. A potom som sa dostala na konferenciu, jednu konferenciu vo Viedni v roku 2009, čo bola veľmi úzko špecializovaná konferencia o Emilovi Zolovi v Strednej Európe, Emil Zola v Strednej Európe, a ešte to bolo presne určené na roky, keď začal byť známy, až po jeho smrť. Čiže veľmi úzko špecifikovaná v podstate téma pre Strednú Európu, ale aj teda pre Francúzsko a nejaké iné krajiny. A tam som vlastne, vtedy som si pripravila, prvýkrát vlastne som sa dostala do kontaktu so slovenskou literatúrou, so slovenskou recepciou, ale teda aj s literatúrou, s Nádaší Jégem, ktorý vlastne bol, sa považuje alebo nepovažuje teda za naturalistu slovenského, ktorý sa jediný inšpiroval vlastne Zolom a do akých vlastne sa dostal vzťahov k zvýšku slovenskej literatúry a literárnej kritiky. To vlastne takýto referát som si pripravila a tam som zistila na tej konferencii, kde boli teda, jednak tam boli Francúzi samozrejme, ale boli tam aj z veľkých krajín, teda Strednej Európy, no Polsko, ťažko povedať, či je to Stredná Európa, ale v každom prípade z Polska, ale predovšetkým teda tam boli ľudia z Rakúsko-Uhorska bývalého, čiže Česká republika, Maďarsko, samotné Rakúsko. A boli tam ešte aj z menších krajín bývalej Juhoslávie, ako Slovinsko, Chorvátsko, Srbsko. A zistila som vlastne, že teda my na Slovensku sme na tom najhoršie s tou recepciou, ktorá bola pomalá, veľmi negatívna. Tá negatívna recepcia Zolu bola z počiatku samozrejme úplne všade, aj vo Francúzsku.
ale teda postupne najneskôr na konci 19. storočia už sa zmenila a mnohokrát sa zmenila práve aj s tým jeho občianským postojom Zolovým v Dreyfusovej afére, ale videla som, že na Slovensku vlastne to pokračovalo až teda do, tam bol ten dátum Zolova smrť 1902, ale samozrejme, že som si všímala aj to, čo bolo ďalej a o skutočnej recepcii Zolu sa dalo hovoriť v podstate až od 30., 40. a tej naozaj skutočnej vlastne až od 50. a 60. rokov 20. storočia. Čiže toto bol prvotný impuls a krátko potom som sa dostala po nejakom čase zase do takej medzinárodnej skupiny odborníkov na Flauberta, kde vlastne ako prvú vec sme mali za úlohu robiť recepciu, teda všetko, čo sa o Flaubertovi napísalo a čo bolo z Flauberta preložené do jazykov. A tentokrát sa to už týkalo úplne celého sveta, teda aj Japonska, každých všetkých krajín, ktoré teda bolo možné prizvať do tej spolupráce. Ten projekt, ktorý robia v Ruáne, na univerzite v Ruáne, to je vlastne mesto, kde Flaubert sa narodil, kde žil, kde aj zomrel. Čiže tí odborníci na univerzite sú vlastne zapálení Flaubertovci, ktorí vlastne všetko vedia o ňom, o jeho živote, diele, vydaniach a nazvali ten projekt veľmi tak vzletne Flaubert sans frontières, ako Flaubert bez hranic, ako Legári bez hranic. Čiže toto bola prvá fáza a potom sa konala konferencia, kde sme teda sa stretli už vo veľmi veľkej spoločnosti, teda ľudí aj z, hovorím, Japonsko, India, Južná Amerika, ale aj teda európske krajiny, väčšie a menšie. No a tam bohužiaľ teda podobná skúsenosť bola zase slovenská. Tam som sa dozvedela neuveriteľné veci, napríklad, že vy do japončiny len za v istej fáze teda japonských dejín bolo toľko a toľko prekladov pani Bovariovej a potom toľko a toľko, nehovoriac o tých veľkých krajinách, kde, ja neviem, Rusko napríklad, kde bola preložená pani Bovariová už hneď rok po vydaní a tak ďalej. Ale a napríklad aj Maďarsko alebo a Čechy takisto. Čiže toto bola zase ďalšia, teda to bola druhá skúsenosť a potom vlastne v rámci toho projektu ešte boli ďalšie pripravované konferencie, ktoré sa nekonali, ale konali sa nejaké teda spoločný zborník alebo teda spoločná monografia vyšla, ktorá sa zase venovala Flaubertovi ako možnej inšpirácii pre spisovateľov. Takže to bola veľmi zaujímavá skúsenosť, kde som sa dostala až vlastne do literatúry, slovenskej literatúry 60. rokov, kde som vlastne zisťovala, či a do akej miery a že naozaj Flaubert bol inšpiráciou napríklad pre Pavla Vilkovského alebo pre Dušana Kužela. Čiže to boli čiastkové vlastne príspevky na konferenciách alebo uvažovanie, ktoré bolo veľmi parciálne. A potom som si vlastne uvedomila, že takto... Že patril by sa aj tvoj Maupassant k tomu dať. Prosím, áno. A Maupassant bol tam v tom tým spôsobom, že to bol teda taký môj srdcový autor, o ktorom som vlastne stále som sa ním zaoberala. A potom som si išla vlastne pozrieť aj recepciu, jeho recepciu a tá bola ku podivu úplne iná, zdanlivo. Ten nemal vlastne, tam neboli takmer žiadne problémy. Ale zase tiež to bolo len zdanlivé, pretože vlastne to príjmanie išlo cez príjmanie iba noviel, krátkych poviedok, noviel z vidieckého prostredia. Čiže vlastne ten obraz takisto nebol presný a nebol úplný takisto ako u tých ďalších autorov. A keď som teda nad tým rozmýšľala, uvedomovala som si, že to sú autori, ktorí naozaj na svet asi pôsobili výrazne, pretože práve v tej druhej polovici 19. storočia s pozitivizmom, s scientizmom a teda s tou pozíciou vlastne Paríža a Francúzska v modernej aj vede, aj literatúre, títo autori boli nositeľmi toho niečoho nového, teda novej podoby románu alebo teda novej podoby myslenia, no literatúry ako vedy Zola, tak som si uvedomila,
že vlastne možno pre ten to medzinárodné publikum to nie je až také dôležité, alebo že zaujímavé by bolo takisto skúsiť teda aj pre domáce publikum sa nad týmito vecami zamyslieť a oveľa širšie a s tými súvislosťami teda oveľa hlbšie zájsť aj do toho, do tej slovenskej recepcie slovenskou kritikou, slovenskou literárnou históriou. Takže o toto som sa pokúsila. Môžem ťa v tomto momente trošku prerušiť? Áno, ja som práve skončila. Áno. Ty si povedala, že vlastne si vnímala aj toho Mopassanta vôbec nie v slovenskom priestore a že teraz vlastne toto bolo prvé, ale to nebolo prvé. Ja som nie náhodou spomínala tú tvoju druhú monografiu Na cestách francúzskej literatúre, kapitoly z dejín prekladu a recepcie na Slovensku, kde si ty už predsa vnímala vlastne tú francúzskú literatúru práve v tej recepcii. Áno, ale... A to, čo ja považujem za veľmi dôležité, čo v tejto knižke je absolútne markantné, že ty si naozaj išla v podstate ad fontes, hej, išla si vlastne do priamých, by som povedala naozaj, do relevantnej histórie, hej, literárnej histórie, slovenskej literárnej histórie, hej, a svojím spôsobom si akoby aj precizovala isté konštatovanie. Lebo ja si myslím, že keď niekto sa pozrie na tú knižku a súvisí to aj s tým, čo si hovorila vlastne, s tým vnímaním daných autorov možno v iných krajinách, hej, že keď sa niekto pozrie na tú knižku, tak si povie, že áno, možno, že to bude teda o tom, ako fajn, ako dobre sa vlastne prijímali títo autori. Hej. A bude veľmi sklamaný, lebo zistí, že vlastne povedzme najmä naozaj pri tom Zolovi, ale pri Flaubertovi, že vlastne často sa práve pri recepcii a pri reflexii tej recepcie tak povedať zlámali názory. Hej. To boli veľmi silné stretnutia, hej, ktoré sa, či už spomenieme Bajanského, hej, ktorý bol jednou z tých autorít a vlastne jedným z tých, ktorý najmä v súvislosti s tým Zolom robil veľmi veľkú prácu, hej, v úvodzovkách a skutočne na dlhý čas akoby určoval vlastne ten vzťah, hej, toho oficiálneho slovenského priestoru. Myslím si, že toto je veľmi dôležité a to je to, čo ja veľmi si vážim na tej knižke, že ona naozaj na základe reálnych faktov literárneho diania 19. a 20. storočia vlastne ukazuje, by som povedala, skutočný, reálne miesto a reálne fungovanie, hej, týchto ľudí v tom slovenskom priestore. Hej. A to je jedno, či je toto 19. storočie, alebo poukaz na práve na to 20. storočie, hej, či už je také otvorené, ako v prípade teda toho Vilikovského, hej, a tá alúzia vlastne aj tým názvom, ale aj v prípade tých, tak povedať, ako na prvý pohľad nepriznaných súvislosti, hej, ako je to vlastne v prípade povedzme toho Kúžela alebo aj ďalší. Hej. Čiže toto ja považujem za veľmi dôležité a ty si to tak ako som povedala kulantne obišla, lebo si myslím, že naozaj to je veľmi dôležité to, že pre teba vlastne v prípade tejto bádania nad týmito tromi autormi v tom slovenskom priestore bolo takou alfa a omega vlastne vychádzať z reálnych, konkrétnych textov, ktoré vlastne dobovo pôsobili. Hej, na vlastne na literatúru, ale aj na kritiku, na vytváranie obrazu, hej, o francúzskej literatúre všeobecne. Takže ja považujem za veľmi dôležité. Prepáč, že som ti skočila do reči, ja som ťa vlastne chcela len doplniť, lebo chápem, že človek sám o sebe asi také veci nevie povedať. Ty si už vlastne naznačila tie osudy
hrdinov v úvodzovkách tých jednotlivých častí. Ale možno by stalo za to, keďže veľa ľudí sa nedostalo ešte k tej knižke, keby si aspoň stručne možno povedala teda tie osudy týchto jednotlivých autorov, teda v tomto prípade hrdinov, hej, tvojich troch kapitol Zolu, Flauberta a Maupassanta. Už si niečo naznačila o tom Maupassantovi, ale možno, že by stalo za to naznačiť, aby si sme možno aj prilákali čitateľov prípadných na to, aj v prípade teda Flauberta a Zolu. Áno, ďakujem. Prvá vec možno, ktorú by som ešte teda aj odpovedala alebo doplnila to, čo si pred chvíľou povedala. Jednak teda sú tí autori chronologicky, nie sú zaradení teda ani podľa abecedy, ani podľa chronológie. Čiže prvý je teda Emil Zola, pretože vlastne o ňom sa hovorilo na Slovensku najviac, aj keď je o generáciu asi mladší ako Flaubert. Teda Flaubert najviac a nie najlepšie. Áno, Flaubert je v 20. rokoch, Zola sa narodil v 40. rokoch, Maupassant je teda žiakom obidvoch, čiže ten je naozaj generačne posledný a už trošku iný. A takže to je jedna vec. A druhá vec k tomu, vlastne k tej ako práci s konkrétnymi textami, no vlastne ja som chcela asi, lebo všetko, čo som čítala vlastne aj z slovenskej literárnej histórii, veľmi veľa vlastne sa venujú tomu takzvanému sporu o Zolu, ktorý teda sa mi zdal asi najpodstatnejší z hľadiska príjmania všetkých tých autorov a ešte oveľa širšej bázy, teda tej tzv. Západnej francúzskej literatúry alebo ešte širšie západnej. Čiže ono celé vlastne to uvažovanie asi smerovalo až k tomu, že vlastne sa čírili názory, áno, je to teraz veľmi zvláštne v tejto situácii vlastne, áno, nechcená nejaká aktualizácia, že sa čírili názory teda už niekedy v polovici 19. storočia na to, kam vlastne slovenská kultúra bude sa obracať. Či to bude teda na východ alebo na západ. A zjavne teda už od Štúra a od vlastne aj takých záležitostí, ktoré nespomínam, lebo sú to vlastne skôr záležitosti, ktoré poznajú germanisti, to znamená od štúdií väčšiny tých našich dejateľov v Nemecku, kde sa stretli vlastne s nemeckou filozofiou, s Herderom a cez takýmito zložitými cestami vlastne sa čírila teda to ich uvažovanie o východe a o západe ako niečom, čo vlastne už je za tým svojim vrcholom, áno, smeruje k nejakej dekadencii, zániku a že teda tam na tej druhej strane je aj v rámci tej slovanskej vzájomnosti, tam je budúcnosť. Čiže vlastne toto bol ten asi podstata toho sporu, o ktorej hovorili samozrejme slovenskí literárni historici ako Oskar Čepan najviac možno a v tých najširších súvislostiach, ale napríklad aj Vladimír Petrík a ďalší. Nechcem menovať, aby som nezabudla na niekoho, lebo samozrejme veľa sa ich touto problematikou zaoberalo. Ale teda, keď som stále narážala na tú otázku spor o Zolu, tak vlastne som stále nebolo jasné, v čom on spočíva, kde ten spor je, lebo vlastne žiadne polemiky nikde na novinách, na stránkach, časopisov neprebiehali. Čiže a tým som vlastne potom išla teda do tých textov, ja neviem, práve toho Nádaši Jegeho a do až teda povedzme k tým spomienkám na spolok Detvan, kde sa práve v názoroch Kukučína, Jegeho a ďalších vlastne vyformovali tieto názory. A o tom vlastne Oskar Čepan už teda v stimuloch realizmu dávno napísal, že asi práve tam sa ukazovalo, aké bude ďalšie smerovanie slovenskej literatúry. Čiže vlastne som sa snažila dopatrať sa toho, kde je podstata toho sporu, v čom spočíval. A zistila som, že vlastne tam ani nešlo o spor o Zolu ako spisovateľa, to znamená autora nejakých románov a textov, ale vlastne len o akúsi hmlistú predstavu nejakého spisovateľa, ktorý nesie určité vlastnosti. Bez toho vlastne, aby sa o ňom
viac hovorilo, analyzovali sa jeho diel, čítali sa jeho knihy. Určite tie knihy sa čítali nepochybne, len o tom vlastne nie sú takmer žiadne dôkazy. Čiže teda, aby som sa vrátila, toto je asi ten prvý príbeh, dajme tomu, o Zolovi, ako vlastne tie úvahy formovali od v podstate 80. rokov, áno, v tom spolku Detvan v Prahe, v 90. rokoch cez tie niektoré tie míľniky slávne, ako bola recenzia, ktorú napísal Nada Šiege do Slovenských pohľadov. Dlho sa tvrdilo, že ona bola ojedinelou záležitosťou, ale vlastne nadväzovala práve na iný text, Vajanského text, ktorý bol náhodou celkom ako prajný, pozitívny, ale ten jeho názor sa potom zmenil. Čiže vlastne išla som po tých jednotlivých etapách, až som sa dostala vlastne do 20. rokov, kde sa prvýkrát konečne objavil nejaký ucelený text v preklade a potom postupne veľmi pomaly sa objavujú preklady, články, recenzie, ale tá skutočná recepcia, teda ten skutočne široký a hĺbší pohľad vzniká až, ako som hovorila, až od 50. rokov vďaka v podstate romanistom ako Antonovi Vantuchovi predovšetkým. Ten veľa sa Zolom zaoberal, ale aj vlastne aj Nada Šiege ešte stále. Takže to bol asi ten prvý príbeh. A druhý sa týka Gustava Flauberta. Tam bolo, povedzme, to polemické pero bolo oveľa menej ostré, áno, menej kriticky sa písalo a menej teda boli tie dve strany menej v menej ostrom kontraste, ale vlastne bola to podobná situácia a tam išlo predovšetkým o vydanie pani Bovaryovej, preklad a vydanie pani Bovaryovej, čo bola kniha, ktorú už no tak na naše pomery už skoro na začiatku 20. storočia pripravil na vydanie Juraj Slávik, známy vlastne aj prekladateľ, ale potom vlastne politický dejateľ, ktorý neskôr emigroval, napísal Pamäti, ale bol teda vlastne prekladateľský a literárne činný v Prúdoch, v časopise Prúdy na začiatku storočia a samozrejme veľký frankofil, ktorý študoval aj istý čas aj na Sorbone právo. A vlastne Juraj Slávik sa pokúsil preložil celý román pani Bovaryovú, ale v čase, keď ho prekladal, bol veľmi mladý. Bola vlastne nemal takmer žiadne skúsenosti alebo veľmi málo skúseností s prekladom a toto bola veľmi, samozrejme, ťažká kniha na preklad, takže dostala sa teda na posúdenie do Matice slovenskej, kde vlastne hlavnými osobami stále boli vlastne Svetozar Hurban Vajanský stále vlastne od 90. rokov a Jozef Škultéty, literárny kritik. A tí vlastne, tak ako to bolo v prípade Zolu, kde sa vyjadrovali o Zolovi ako teda o škodlivom autorovi pre Slovensko, tak v tomto istom zmysle sa vyjadrili aj o Flaubertovi, ale zároveň teda ten hlavný argument bol, že preklad nie je dostatočne kvalitný. Čo isté, že bola pravda, keby sme ho skúmali podrobne z prekladateľského hľadiska, tak asi áno, našli by sme tam rôzne áno, posuny, ale na druhej strane zase na to, že ten autor bol málo skúsený s takým mimoriadne ťažkým druhom prekladu, že áno, že je to teda neobyčajne ťažký text napríklad, tak vlastne sa neskracoval časti knihy, neuhýbal pred problémami, používal rôzne vysvetľujúce poznámky, ktoré môžu dnes znieť smiešne, ale svedčia vlastne o jeho poctivej práci na preklade. Tak skrátka, áno, bol to vlastne veľký prekladateľský čin, ale teda preklad bol zamietnutý a až o 20 rokov neskôr v 28. už vlastne za inej doby, teda za Československa,
mohol výjsť a vyšiel s veľkým predslovom Pavla Bujnáka, ktorý vlastne spolu so Slávikom pripravoval aj pred tými 20 rokmi aj preklad, aj vlastne celú edíciu francúzskych veľkých románov a veľkých kníh pripravovali. A v tom doslove alebo predslove teda Pavol Bujnák vysvetľuje okolnosti toho vydania, nevydania knihy a robí v podstate asi taký prvý portrét Flauberta vôbec na Slovensku, prvý portrét z pera slovenského kritika alebo slovenského literárneho vedca. A potom v knihe som sa potom zaoberala ešte aj ďalšími dvoma prekladmi pani Bovariovej, pretože to je pomerne unikátne, že teda vyšli tri preklady a aj ten druhý nemal veľmi dobrý osud, pretože vyšiel v preklade Zory Jesenskej roku 1948 a pravdepodobne sa ani nedostal do distribúcie, alebo dostal sa do distribúcie, ale takmer nikde nebol prítomný. Napríklad ja, keď som tú knihu hľadala v rôznych knižniciach, tak som našla iba jeden jediný exemplár v Martine, v Národnej knižnici. Preto jednak asi ten rok 1948, ale potom pravdepodobne teda aj neskôr meno Zory Jesenskej, keď mala zákaz činnosti. A napokon teda vznikol tretí preklad, ktorý vlastne je dodnes sa, s ním pracuje, dodnes sa používa. Asi by si zaslúžila doba ďalší preklad, ale to už je samozrejme iná otázka. Čiže toto by bol ten druhý príbeh, ktorý je vlastne rovnaký na podobe, teda na preklade pani Bovariovej a potom vlastne na druhom príbehu, už konečne teda takom pozitívnom, teda veselšom, dalo by sa povedať, ako vlastne v 60. rokoch, kedy vlastne je nastáva ten boom vo všetkých smeroch, to vieme všetci, čo aj sme robili heslá prekladateľské, alebo sme si všímali, čo sa prekladalo, tak to sú neobyčajne plodné roky práve pre francúzsku literatúru a nie len súčasnú, ale aj tú staršiu. Tak ale v 60. rokoch vlastne sa dostal Flaubert do pozornosti nie len u nás, ale vlastne pre celú modernú literatúru, pretože vlastne sa stal akýmsi guru. Áno, jeho román Citová výchova sa stal akýmsi predobrazom teda tých moderných experimentov s románom. A pokúsila som sa teda na naozaj tenký ľad sa pustiť, kde som sa pokúsila hľadať nejaké stopy teda citovej výchovy Flaubertovej u slovenských spisovateľov. A vlastne som ich našla v 60. rokoch u debutujúcich dvoch, troch autorov, u Pavla Vilikovského v jeho zbierke, ktorá má aj príznačný názov Citová výchova v Marci, a potom u Dušana Kužela, v jeho teda prvej zbierke Vráti sa niekto iný a potom ešte aj čiastočne u Vincenta Šikulu v niektorých jeho prvých prácach. A teda tam konštatujem vlastne to isté, že tá komplexná vlastne znalosť aj tohto autora prichádza potom až v 60. rokoch, aj vďaka teda literárnym vedcom, slovakistom, ale aj teda už potom romanistickému výskumu. A tá tretia kapitola, áno, na ktorú zabudom, jednak je kratšia a jednak nie je taká konfrontačná, to je práve... Prosím? Že nie je taká kontroverzná. Nie je taká kontroverzná. To bolo vlastne príjmanie Mopassanta. To som už spomenula, že vlastne najprv prekladal sa vlastne už veľmi skoro vlastne po vzniku jeho diel. Mopassant písal vlastne len 10 ročí od 1880 do 1890 a už koncom 80. rokov alebo začiatkom 90. vyšli prvé preklady jeho krátkych pros na Slovensku, čo je teda nevídané, ale zase to bol výber taký účelový, zase to, čo by bolo asi pre potreby slovenského čitateľa vhodné, čiže to vidiecké prostredie, také neproblémovejšie poviedky a tie, ktoré sú teda tie typické Mopassantové, veľmi drsné,
veľmi kruté, tak tie sa prekladali až oveľa neskôr. A ešte druhá vec, ktorá sa s Maupassantom spájala, že tiež bol považovaný ako za žiaka Zolu, čiže ako naturalista, ktorý je ale priateľnejší, ale stále naturalista. Teda to vlastne potom tie vedecké výskumy v 20. storočí dokazujú aj francúzske, aj teda iné, že Maupassant naturalista asi pravdepodobne nebol. Ano, že je to už človek, ktorý už píše mimo teda tejto vedeckej koncepcie literatúry. Takže toľko zatiaľ asi. Áno, ja si myslím, že tam to, čo si povedala na konci vlastne, že pritom Maupassantovi hrá veľmi dôležitú úlohu to, že mal tú rurálnu vlastne časť tej svojej jeho tvorby, hej, že vlastne to je to, čo nakoniec veľmi podobne, ako si aj teraz znovu rozprávala, tak stále sa mi tam vnúcuje taká tá paralela vlastne aj s tým vnímaním tej ruskej literatúry 19. storočia, keď sa naozaj vyberalo to, čo sa... A ja používam v súvislosti aj s Dostojevským, teda aj teraz, keď mal to výročie, tak som opakovane v nejakých príspevkoch o tom písala, že títo veľkí autori, a ukazuje sa, že pri týchto francúzskych je to isté, že oni nefungovali ako autori, ale oni fungovali ako emblémy. Presne, áno. Hej, to skrátka sa vybral istý, jednoducho tá doba týchto našich slovenských dejateľov rozličných ich formovala tak, že vnímali iba jednu časť a tu potom vnímali vlastne takýmto spôsobom emblematicky a to vlastne pochopenie a vnímanie tých textov literárnych, hej, prišlo vlastne z niekedy až niekoľko desaťročným oneskorením. Takže ako je to, myslím si, že v podstate asi by sa to dalo takýmto spôsobom vnímať možno aj v iných literatúrach, ale myslím si, že je to trošku aj o tom, čo som niekde už naznačila, že ona tá francúzska literatúra zase, aj keď to ukazuje vlastne, ako by teda tu nie v prípade Zolu a Flauberta nie tú celkom pozitívnu recepciu týchto autorov. Ale zároveň to ukazuje význam, dôležitosť tých autorov a francúzskej literatúry pre ten slovenský kontext. Ona jednoducho bola tou jednou z tých dominantných literatúr. Hej? Bola tam tá potreba vlastne komunikovať, konfrontovať sa práve s tou francúzskou literatúrou. Takže ja aj v tomto vidím taký význam a zmysel tej tvojej knižky, ale spýtam sa ešte teba, to by bola moja posledná otázka na teba, že v čom ty vidíš, okrem toho, čo si už povedala, alebo ešte niečo je, v niečom vidíš význam alebo zmysel tejto publikácie, okrem toho, o čom sme už hovorili? No asi v tom, že presne čo si aj ty pred chvíľou povedala, že vo význame francúzskej literatúry, respektíve tej západnej širšej literatúry pre ten náš región, že naozaj je to niečo, čo je podstatné, aj keď niektorí tí, dovolím si povedať s prepáčením, regulátori vkusu vtedajší, ako boli teda tí v 90. rokoch a v prvých 10 ročiach 20. storočia, to tzv. Martinské centrum, že napriek tomu, že sa snažili korigovať to videnie sveta, tak vlastne to asi celkom nebolo možné. A je pravda, že takýchto príkladov by sa našlo viac, na veľký význam francúzskej literatúry na Slovensku. Napríklad oblasť, ktorú potom skúmal aj Jozef Felix, oblasť toho regionalizmu francúzskeho alebo švajčiarskeho a našej lyrizovanej prózy, alebo potom aj otázky surrealizmu, francúzskeho surrealizmu a nášho nadrealizmu. To sú samozrejme veľké, hlavne surrealizmus, to je samozrejme veľká téma pre 20. storočie.
ale mám pocit, že to už bola predsa len iná doba. Už nebola, už ako v tom čase, keď sa recipoval Zola a Flaubert, vlastne Slovensko ani nemalo vlastnú, veľmi malú vlastnú kultúru, ani takmer nemalo vlastný jazyk. Čiže ono sa muselo vlastne, preto tak bojovalo za ten svoj národný a mravný princíp. Čiže toto vlastne už nebolo také podstatné v tom neskoršom období v 20. storočí. Čiže z tohto hľadiska sa mi asi títo autori zdajú kľúčoví pre to, ako sa smerovalo ďalej, ako smerovala vlastne slovenská kultúra ďalej. Tak možno v tomto, možno v tej... Áno, tam ja si tam v závere som si kladla takú otázku hypotetickú a asi ani nie veľmi by sa mala klásť, že čo by bolo keby, áno, že keby teda sa ten vývin nebrzdil vplývania západnej literatúry, že ako by to vyzeralo a možno by sme si teda ušetrili mnoho rôznych polemík, rôznych teda áno, takého vzájomného bojovania medzi kritikmi, medzi tých obrancov západu, okrem Jozefa Felixa, samozrejme, ktorý písal, to boli veľmi ostré mnohé formulácie, ale písal napríklad aj Alexander Matuška, mal niekoľko veľmi, veľmi teda takých ostrých invektív, ale vlastne ako či je toto cieľom, áno, že či je cieľom vlastne, aby kritika a literárna história vlastne sa vyvíjala v takejto ostrej polemike s niečím.